Prečo si vybral práve strojnícku fakultu TUKE? No, keďže už na strednej škole som študoval strojarinu a konkrétne aj objemové modelovanie súčiastok v Solidworkse a podobne, tak som si myslel, že je to dobrá voľba na pokračovanie štúdium na vysokej škole. Aj ma to bavilo na strednej, tak... Tak študoval som na gymnáziu vo Vranove na Topľov, tam ma bavila chemia a neskôr ma začínala zaujímať technika, tak som si vybral strojnícku fakultu. A aký odbor študuješ? Študujem počítačovú podporu, strojárske výroby a momentálne rozmýšľam dosť intenzívne nad tým, že vlastne kde pôjdem na inžinierské štúdium, na aký odbor, že či zostanem pri tej počítačovej podpore, alebo pôjdem na technológie, pretože technológie ma tiež veľmi zaujali. Ako ti ide momentálne skúškové obdobie? Tak prešiel som všetkými skúškami zatiaľ. Dá sa to zvládnuť, podľa mňa len treba si doma sadnúť, poučiť sa to a v pohode. Nebol som ani najlepší žiak na gymku a v pohode to zvládam, takže dá sa to. No, tak vyšiel som akurát raz zo skúšky. Mám už za sebou 2 skúšky, sa mi podarilo dať 2 pretermíny, takže... Ale dobre, ale myslím si, že nie je to niečo nezvládnutelné, keď to človeka baví a má aj ten, neviem, či zapol pre učenie, ale tak celkovo, že keď sa vie donútiť aspoň pár dní pred skúškou si k tomu sadnúť, tak si myslím, že nie je to nič, čo by sa nedalo zvládnuť, ešte keď o to baví, takže...